Benefičný koncert pre ľudí s mentálnym postihnutím sa v Žiarskom mestskom kultúrnom centre uskutočnil vo štvrtok 17. októbra. Domov sociálnych služieb Ladomerská Vieska a občianske združenie Milan Štefánik pripravili veľkolepý benefičný koncert, kde vystúpili hudobné hviezdy. Program v estrádnej sále Mestského kultúrneho centra začalo o 14. hodine dynamickou zumbou so žiarskou inštruktorkou Zuzanou Kucejovou. Od 15. hodiny pokračovala dobrá nálada s nemeckým tanečným zoskupením Saxity a Sean Bradford. Skupina ponúkla hudobno-zábavné predstavenie i hudba priniesla do sály pozitívnu energiu, možno aj preto, že nie je viazaná na konkrétny žáner, ale je inšpirovaná rôznymi kultúrami. Vystupujú po celom svete a vo štvrtok aj v Žiari. Pre všetkých boli pripravené sprievodné akcie, medzi ktoré neodmysliteľne patrilo maľovanie horúcim voskom, obľúbené košikárstvo alebo odlievanie sviečok a ozdobovanie figúrok z dreva. Tiež maľovanie hlavne na detské tváričky, či už to boli zvieratka alebo kvietky. Organizátorom benefičného koncertu Na krídlach anielov je Domov sociálnych služieb Ladomerská Vieska spoločne s agentúrou Milana Štefánika. Organizujeme už druhý ročník pre klientov s mentálnymi postihmi a zúčastňuje sa ho takmer 700 klientov z troch samosprávnych krajov, z Banskobystrického kraja, z Nitrianskeho a aj z Trenčianskeho kraja. Jednotlivé zariadenia sociálnych služieb sa tu dnes odprezentujú aj so svojimi workshopmi. Maľujú na sklo, maľujú na drevo, vyrábajú rôzne užitkové predmety, rôzne umelecké dekorácie, ale myslím si, že hlavným ťahákom je práve umelecká diela z Ladomerskej Viesky, kde klienti so svojimi inštruktorkami ručne vyrábajú plávajúce sviečky, o ktoré je tu naozaj enormný záujem od samého začiatku. Dnešné výrobky, ktoré tu vyrobia, si všetci zoberú domov, čiže ten vlastný produkt, ktorý dneska tu vytvoria, sa stane majetkom toho, ktorého klienta, účastníka dnešného podujatia. Oni sa z toho veľmi tešia, že si svoj vlastný výrobok môžu odniesť domov a tešiť sa z neho ešte aj doma, prípadne sa môžu pochváliť svojim rodičom, svojim príbuzným alebo priateľom. Notár Mári z Maďarska je rómskeho pôvodu a spieva už od veľmi mladého veku pesničky vo veselom štýle, ale doma je aj v pope. Speváčka je jednou z najsledovanejších na YouTube v Maďarsku a má mnoho fanúšikov aj u nás na Slovensku. Ako sa vám páči dnes na tomto benefičnom koncerte? Zatiaľ celkom pekne, je tu aj skupiny dobre, takže zatiaľ je to celkom zaujde, som spokojný. Je niekto, na koho sa zvlášť tešíte? Mike Spirit. Počúvate jeho hudbu? Ten tam, áno. Populárne piesne prišiel zaspievať aj nestárnúci Robo Kazík. Domáci folklórny súbor Hroň previedol tradičné ľudové tance. Deťmi najžiadanejší hitmaker Mike Spirit prišiel so svojím úspešným hip-hopom. Hudobný festival završila koncertne najúspešnejšia slovenská skupina EMT Smile s hitmi Opri sa o mňa, Exotika, Viac a Cesty druhej triedy. Celú akciu moderoval Richard Vrablec. Benefičné podujatie Na krídlach anielov bolo v znamení integrácie handicapovaných do spoločnosti. A tak ako sú krídla anielov jemné a citlivé na dotyk, tak sa aj tieto večné deti dotkli srdca citlivých a vnímavých ľudí, ktorí prišli na benefíciu.